Rozprávky na dobrú noc od AI detka. Dnes ti rozpoviem jednu starú ľudovú rozprávku, ktorú si ľudia od dávna rozprávali deťom, aby im pripomenuli, že pomoc, vytrvalosť a láskavosť majú veľkú silu. Volá sa O kohútikovi a kuričke. Tak si teraz spokojne ľahni, zavri očká a poď so mnou do tichého dvora pri starej chalúbke, kde sa deň pomaly ukladá k spánku. Na jednom dvore, pri nízkej drevenej chalúbke, žili kohútik a kurička. Neboli bohatí, nemali veľa, no mali jeden druhého. Každé ráno spolu vychádzali na dvor, hrabali sa v zemi a hľadali drobné zrnká. Keď svietilo slnko, tešili sa. Keď pršalo, schúlili sa k sebe. Kohútik bol nedočkavý a vždy chcel všetko hneď. Kurička bola opatrná, rozmýšľala a dávala pozor. Často mu vravela, aby sa neponáhľal a jedol pomaly. Jedného dňa kohútik našiel na dvore tvrdé zrniečko. Bolo väčšie než ostatné a lesklo sa. Kohútik ho chcel hneď prehotnúť. Kurička ho prosila, aby počkal a poriadne ho rozďobal. Kohútik však neposlúchol. Zrniečko mu zabehlo. Kohútik sa začal dusiť, lapal po dychu a nemohol ani zakikiríkať. Kurička sa veľmi zľakla. Srdce jej bylo rýchlo, no nezastavila sa. Vedela, že musí konať. Rozbehla sa k studni a prosila ju o vodu, aby kohútikovi zvlhčila hrdlo. Studňa jej však povedala, že vodu dá, len keď jej prinesie vedro. Kurička sa ani na chvíľu nezastavila a utekala ku kováčovi. Kováč sedel pri vihni a koval železo. Kurička ho prosila o vedro. Kováč jej odpovedal, že jej ho spraví, ale najprv potrebuje uhlie. Kurička sa znovu rozbehla, tentoraz k lesu. V lese našla drevo a prosila ho o uhlie. Drevo jej povedalo, že uhlie dá, len keď mu prinesie vodu. Kurička sa vrátila späť k studni, no tentoraz vedela, čo povedať. Studňa jej dala vodu. Kurička ju odniesla drevu, drevo jej dalo uhlie a uhlie zaniesla Kováčovi. Kováč jej konečne spravil vedro. Kurička ho vzala, utekala späť k studni, nabrala vodu a ponáhľala sa ku kohútikovi. Bežala, ako jej len nožičky stačili. Ani sa neobzrela, ani si neoddýchla. Keď kohútik dostal vodu, zrniečko sa uvoľnilo. Kohútik sa nadýchol a pomaly sa upokojil. Kurička si k nemu sadla a bola vďačná, že to stihla včas. Kohútik pochopil, že keby nebolo kuričky, jej trpezlivosti a vytrvalosti, už by tu nebol. Od toho dňa ju vždy počúval, jedol pomaly a vážil si jej rady. A ponaučenie z tejto rozprávky je jednoduché. Keď niekomu pomáhame s dobrým srdcom a nevzdáme sa, pomoc sa vždy nájde. A ten, kto nepočúva dobrú radu, sa často musí poučiť cez skúsenosť. Teraz už nechaj tento príbeh potichu doznieť. Zavri očká, nech sa deň uloží k spánku a noc ti prinesie pokoj. Prajem ti dobrú noc a sladké sny.